Ahojte, vítam vás pri novom vlogu po 150 000 milión rokoch. Toto je veľmi ikonický moment v jednom seriáli, druhý seriál. Nedá sa nič robiť, toto si musím dať. Nechcela som večer natáčať, lebo som si myslela, že vyzerám hrozne, ale akože teraz ráno vyzerám ešte horšie, pretože som veľa toho nenaspala. Takže mám veľmi akože váčky pod očami a kruhy, ale to nie je len kvôli tomu, že som teraz nespala, ale všeobecne, lebo poriadne neviem spať už asi mesiac. Neviem, či ma toto vytrhne z biedy očnej, ale aspoň pre lepší pocit. No tak sa vráťme k tomu, čo som chcela povedať. Sadla som si na štipček. Každopádne rozhodla som sa zase natáčať, pretože v poslednom čase je môj život celkom zaujímavý a proste potrebujem to nejako zdokumentovať, aby som sa na to mohla v budúcnosti pozrieť. Ja tak milujem túto izbu, pretože táto izba úplne vyzerá ako typický chaos v mojej hlave. Proste to je všetko. Ako prvé tu máme topánky, ktoré som doniesla v tom fialovom kufri od mojej mamy, ktoré boli v pivnici. A ešte stále som sa k tomu nedostala, že ich pretriedím. Iba som vybrala tieto dva páry. Mám tu oblečenie, ktoré sa mi suší, tuším, presne týždeň. V pohode. Potom je tu pračka stará, ktorú budem pravdepodobne onedlho potrebovať. Krabica od telky, ktorú som dostala na Vianoce od frajera. No a nechcete vedieť, čo je v týchto skriniach? Krabice. Toto je ďalšia vec z pivnice. Stará telka. A tu sú, prosím pekne, vianočné veci. A jesenné veci. A vianočný stromček. Je toto proste chaos. Idem zo seba spraviť trošku človeka, ktorý môže ísť von na ulicu. Už sa na mňa dá aspoň pozerať. Som si zabudla natrieť nohy. Čo mám s tými vlasmi? Kam idem? Dneska mám akože dosť pilný deň, pretože ako prvé musím ísť do školy, respektíve do roboty, aby som si vybavila voľno na piatok. Prečo? To potom poviem. Potom musím ísť k lekárke, aby som vybavila, alebo teda vyplnila na mne nejaké papiere do novej roboty. Aj o tom až potom. Potom musím ísť k notárovi, aby som si dala overiť diplom a takéto veci úradné. A potom musím ísť do také jednej budovy, kde sú akože znalci, po jeden určitý znalecký posudok, aj o tom až potom. Pretože tu by som bola teraz asi fakt dlho, kým by som to všetko vysvetlila. Povedal, že teda to bude okolo 12. hotové. Potom musím čakať na svojho frajera, ktorý má o 12:30 rehabilitáciu. Zastavilo sa mi nahrávanie, takže pravdepodobne je zase iný obraz. Potom ideme do veľkého medera zaniesť tie papiere a ja musím tiež zaniesť do školy tie papiere a no proste hore dole. A asi sa ideme dneska kúpať, pretože už teraz, a to je len 9 hodín ráno, už teraz sa potím. Všetko, všade sa potím. Najvyšší časť odísť. Idem, riešim. Tu som si zabalila úplne všetky veci, plavky, uterák, blbosti, papiere, diplom. Ale nemám klobúk a nemám vodu, takže to budem musieť za behu. Jaj, inak niekto vyšľahol pivnicu. Dobre, nie? Som sa zlákla, že to nebude otvorené zozadu. Ale je. Musím si spod vodu. Skoro všetko vybavené, ešte toho znalca musím vybaviť, ale idem zatiaľ ku kolegyni. Ahoj! Otvoríš? Už som sa dostala dnu. Hráme hru.
A idem vyhrať. No, daj čas. Nie, nebudeš vyhrať. Šesť, to toľko otázok tam je. Čo je vo vagóniku? Uhlie. Kde ti vyhrala som? Strašne mi je teplo, strašne. Ale už som u babky. A samozrejme, tu je milión papierov. Som v aute, prezliekam sa tu v týchto podmienkach. Teče zo mňa a vyzerám hrozne. Chodia to ľudia. Úplne zle som si to zaviazala, dúfam, že mi to nepadne, keď prídem. Fuj, nenechávajte zatvorené psy a deti v aute. Som tu 3 minúty a umieram. Tento furt pod vodou musí byť. Takto sadnú, čo mi robia. Prídu ma. Tu steku. Nechce skladať? Kam ide? Je tu hrozné svetlo. Je po 12. Aj viac už podľa mňa. Až teraz idem domov. Bože, jak vyzerám. Otras. Máme nový deň, akurát som prišla domov, bola som u lekárky, celá som dopichaná. A úplne zo mňa tečie, lebo vonku je zase 50 000 milión stupňov. Nič som nejedla, pretože som tam musela ísť na lačno. Idem sa teraz naraňajkovať a pustím sa do učenia, teda do opakovania. Ja tu sedím stále takto v týchto šatoch, lebo si ich neviem dať dole, pretože mi je tak teplo a tak sú na mňa nalepené. A konečne jem. Mám tu wafle z DMK. Pijem studené mlieko. Kam to všetko dáte? Na ryby. Uj, do piči. Môžem? Môžeš jesť. To je len hrozné. Dobre, to je. Ukáž. No, dobre. Fakt je to dobré. No, ja tieto postupnosti úplne nefilujem, ako by povedal klasik. Už som proste skončila vlastne s funkciami a ešte ma čakajú 3 kapitoly a 25. v piatok píšem príjmačky a dneska máme útorok 22. a vlastne za 3 minúty máme z 23. Áno? Takže všetko si musím ešte raz opakovať, ale úplne všetko a robím si takéto papieriky. Celý byt mám od toho polepený. Dojedám tú včerajšiu večeru, kde sme boli a pritom mi tu kričia policajné prípady. Máme 1 hodinu po obede a ešte som sa nedostala k 3. kapitole, ale nevadí, to doženiem. Aby som sa dostala k tomu, že aké príjmačky ja vlastne idem robiť, tak som sa z jedného dňa na druhý rozhodla, ešte dávnejšie, že si dorobím učiteľstvo matematiky, čo je vlastne rozširujúce štúdium, čiže v podstate nedostanem žiadny nový titul ani nič, iba taký papier, že viem počítať a že môžem tým pádom učiť počítať aj ostatní. V Bratislave je to 2,5 roka, v Nitre sú to 2 roky. Z Nitry už mám info, že som prijatá, ale z Bratislavy nie, pretože prvýkrát, odkedy sa toto robí, dali príjmačky. Mne nič nepadne takto pred ksicht, ja si za všetko musím zabojovať. To znamená, že v piatok teda o 1 mám príjmačky, od apríla až do teraz sa pripravujem každý deň.
učím sa každý deň. No nie úplne každý deň, lebo nevždy sa to dalo, ale väčšinu môjho voľného času sa učím. Je to teda externe, prednášky bývajú soboty alebo piatky, alebo aj, podľa toho, do ktorej školy pôjdem. A nie, že by som sa chcela podceňovať, ale ja tieto príjmačky vôbec nemusím a nemám rada, aj keď viem, že je dôvod, prečo to robia. Ale ja som z týchto vecí strašne vystresovaná. Ja som viac vystresovaná z týchto vecí, ako keď som išla robiť štátnice, alebo obhajovať prácu, alebo robiť nejakú skúšku. Proste oveľa viac som vystrašená z príjmačiek. Od septembra som opäť študentka, pretože 18 rokov mi nestačilo sa učiť, ešte ďalšie 2 roky potiahnem, aby toho nebolo málo. Teraz som teda upustila od mojej psychológie a týchto vecí a trošku viac som začala rozmýšľať tak realisticky, pretože viem, že matematikárov je veľmi, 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 veľmi málo. Ani do školstva sa nikto veľmi nehrnie, takže budem možno varená, pečená, aspoň v tomto okrese. Viem veľmi dobre, že to nie je úplne ľahká škola a dorábať si matematiku tiež nie je moc ľahké. Takže držíme si palce, aby som zvládla príjmačky a potom aby som zvládla školu. Ja mám taký pocit, že natáčam vlog iba vtedy, keď niečo sa deje. Takto mám polepený celý byt. Tuto mám niečo, to je vlastne na tejto skrini. Tuto na chodbu som si dala 4. Tu máme záchodové dvere, hej, a záchod. A keď sa presunieme do kúpeľne, aj tu je mnoho lístkov, aj tu na zrkadle, áno. No ale keď sa pozrieme doprava, tak tu sú tiež lístky na sprche a takto som to poriešila, že keď sa vlastne sprchujem, tak tiež nechviem čítať. Ale to stále nie je všetko. Prejdeme tuto do kuchyne, tak tu máme na chladničke. Tuto máme pri jedálenskom stole. Ešte som sem dala 2, ale som si zistila, že do týchto skríň moc ani nechodím. Mala by som sa aj teraz učiť, ale o 2:00 má prísť moja žiačka na doučko. Takže to neviem, či stihnem, keďže mám tak 40 minút, ale možno niečo si pozriem a začnem aspoň. Tuto už mám pripravené veci pre ňu. Rozhodli sa jej rodičia, že potrebujú už počas prázdnin, že viete, aký je problém, že v tejto izbe je brutálne teplo a tuto sa vlastne učím a teraz to musím ísť upratať, aby sme sa tam zmestili. Idem sa osviežiť touto kávou. Tuto mám fakt najradšej z Maďarska od tejto značky. Že si ju takto prelejem do tohto a pijem to so slamkou. Akurát mi odišla žiačka, takže sa osviežím a potom musím ísť do mesta, do obchodu a prídem domov a idem sa učiť, samozrejme, a znova. Milujem to. Prídem domov, zapnem si počítač a proste toto sa tu ukáže. Absolútne neviem, čo s tým mám robiť. Riešim to teraz ITčkármi, teda s bývalými kolegami, práve mi napísal, že to nevyzerá dobre. Tento notebook mám asi mesiac. Ja sa zblázním, že prečo mi proste furt musí niečo sa pokaziť. Z tohto vlogu asi nič nebude. Čo už. Akurát to robí nejaký test. Tak za 49 minút uvidíme. Ja som bola ináč v meste a v obchodoch a tak, teda úplne som spotená, teraz ešte aj toto, ešte som k tomu aj nervózna. Ruka ma bolí veľmi z tej injekcie zo včera a cítim sa hrozne, úprimne. Fakt náhodno sa cítim, pretože všetko naraz sa musí diať, všetko sa naraz musí pokaziť. Nemôže byť aspoň chvíľku niečo v pokoji a normálne. Nemôže. By som sa pravdepodobne veľmi nudila. Idem vyložiť svoj 50-eurový nákup, ktorý som si myslela, že dám za 30, ale nakoľko som kupovala aj nejaký dezert a takéto veci, ešte niečo ako darček, tak sa mi to tam nazbieralo proste, ale nevadí. Potrebovala som už nakúpiť, takže džubal to pes. Ja som tak strašne unavená. Ale neviem, či budem vedieť spať, keďže v tomto byte je asi 100 stupňov. Úplne to je dusno, neviem spraviť prievan, otvorila som okno aj v obývačke, aj tu, ale nehýbe sa proste ten vzduch. A vlastne ja neviem, na čo toto natáčam, keď možno z tohto vlogu nič nebude, pretože
Dala som diagnostiku laptopu, vyzerá to, že je všetko v poriadku. Vypísalo to, že je všetko v poriadku, lenže Windows totálne zošalel a dúfam, že moji bývalí kolegovia z ITčka to nejako spravia tak, aby mi to vyhovovalo, aby to bolo v poriadku naozaj, aby som mala zachránené súbory a v najlepšom prípade aj notebook. Pred mesiacom som ho kúpila, lomeno dostala na narodeniny. A strašne ma boli hlava. Možno kvôli tomu teplu, možno z toho učenia, ja už neviem, ale asi som aj málo pila. Takže radosť žiť v týchto dňoch. Máme ďalší deň a idem práve na obed k babke. Cítim sa dosť zle, akože fyzicky. Neviem, čo mi je, proste hlava ma bolí, úplne som taká malátna a tá ruka ma hrozne bolí ešte stále, ešte viac ako včera. A idem sa pozrieť, či už ten dotyčný vypratal pivnicu, respektíve uvoľnil. To tak schorelo doby. Majú šťastie. Pekne. No, zámok som dala. Toto môžeme dať dolu. Ešte to výstrahu. Ospravedlňujem sa za svoju vizáž. Dneska to nie je môj deň výzorovo. Chcela som ukázať, že som bola teraz si vyzdvihnúť z pakety alebo z Zboxu túto objednávku z DZ. To sme si spoločne so sestrou objednali. To si to vyberiem všetko. No. Ešte tu je jedna krabica. Veľkú krabicu určite nevyhodím, pretože tá sa mi zíde v blízkej budúcnosti. Začnem s týmto, to sú také topánky, nové sandálky. Potrebovala som už, pretože tie, čo mám, sa mi už dosť ničia. Takéto klasické. Nič také zaujímavé, ale stačia, páčia sa mi. Ja mám rada takéto jednoduché veci. Posledná vec, čo som si ja objednala, takýto set. Čo je proste takéto tričko alebo crop top. A na to takýto svetrik. A samozrejme je to skôr na studenčné počasie, nie teraz, čo je 35 stupňov. Sestra si objednala kabelku, ale tu jej nebudem otvárať. Ja už som ready na zajtrajšok. Tu mám doplnky, tu mám pobalenú tašku a tam mám pripravený outfit, aj keď to teraz vyzerá divne. Nič iné mi nezostáva, len ísť spať. Tak, som ready. Snáď si všetko pamätám. Už je 7 hodín, takže mala by som ísť na vlak pomaličky. A toto je môj outfit. Dávam si k tomu tieto topánky. Na čo sa dneska veľmi teším, je, že všetky tieto papieriky večer strhnem. Povedome tieto výťahy. A little later. Notebook mám opravený, videá mám zachránené, teším sa a idem písať primačky. 100 rokov som tu nebola, toľko vecí sa pomenilo. Napríklad tento mrakodrap, čistý New York. Som totálne spotená, nechutná, ulepená, hnus. A je 23:50 a teraz som prišla domov po celom dni. A idem si dať tieto veci. To je babka ešte včera dala, takže je mi jedno, koľko je hodín. Ja sa ani nevyjadrujem, ako vyzerám, čo sa týka príjmačiek. Akože niektoré veci som nepochopila, normálne som zostala v šoku a
vôbec to nevidím ružovo a vôbec si nemyslím, že ma prijali. Bolo 20 úloh, 2 úlohy som vôbec nevyplnila, ani som to proste nestihla vypočítať. A o nejakých 5 som si asi istá, že sú zle. Uvidíme, aké príde vyjadrenie v maili, ale ja si myslím, že viem, čo tam bude. No, tak asi to tak malo byť. Ale viete, čo som šťastná? Že tieto veci môžem dať konečne dole. Všetky. A že zajtra alebo pozajtra tento celý byt upracujem, pretože to tu vyzerá naozaj otrasne. Skoro ako môj ksicht momentálne. Všetko som dala pekne dolu. Konečne. Ale určite to nevyhodím, lebo možno mi to bude fajn ešte v budúcnosti. Neviem, čo mám s hlasom, ale ospravedlňte ho. Toto sú najlepšie croissanty pod slnkom. Už mám asi normálny hlas. Dnes som mala úplne iné plány, vlastne ani som nevedela, aké budem mať plány, ale myslela som si, že budú úplne iné, nevadí. Idem teraz za frajerom, ten má narodeniny, ale ideme sa asi kúpať, lebo vonku je opäť raz peklo. Zajtra si vyčlením deň na upratovanie, pretože to tu vyzerá naozaj otrasne. Vylepšila som sa s takouto čelenkou, ale dneska sa mi to nejako nepozdáva. Som padla. Som to mohla skôr natočiť, nie teraz, keď som to už zjedla skoro. Otrasné. Fuj. Hnus. No nejak som neodhadla ten syr, ale dobre to vyzerá. Aké sú moje dcery nosné, vidíš? A kto ich vychoval, nie? Otvárala som šampanské, lebo sa budem zase učiť. To je veľmi veľký progres pre mňa. Že si otvorila šampanské? Aj. To je progres. Aj. A že sa idem učiť. Bývalej zemi! Všetci sú tu na telefóne. Všetci. Ja tu mám normálne lekársky kútik. Toto je moja akože večera. Jediné, čo ma tu série, je, že sa mi tu nahromadil riad. Teraz som náhodou shodila slamku a rozbila sa mi po celej kuchyni. A ja neviem, kde všade to je. A hlavne musím si kúpiť novú slamku, lebo to bolo k takému poháriku. Ja už, aj by som nadávala, ale už nemám čo nadávať. Viete, čo je taký blbý pocit? Keď musíš použiť svoje vyčistené štetce na druhý deň. Proste to je mi vždy ľúto. Také sú pekné, čisté. Zas tu som, prihováram sa. Akurát máme pondelok a idem dneska už konečne do práce. Aj keď ma tam čakajú 4 posledné dni a musím dneska jednu vec spraviť a to teda povedať riaditeľovi, že budúci pondelok teda ma už neuvidí. Ale celkom sa teším na kolegyne, niektoré, lebo však celé leto sme sa nevideli, takže aj sa teším do tej roboty, aj sa neteším do tej roboty. Mám zase tieto šaty na sebe, aj keď som zistila, že tuto sú trošičku špinavé, takže som si to umyla. Teraz tam mám taký veľký flak od vody. Zastavil sa mi zase obraz. Mimochodom, aj keď je iný obraz, tak vám to poviem. Spravila som to. Spravila som prijímačky, takže som prijatá aj do Bratislavy, aj do Nitry. Teraz je len na mne, kam pôjdem, ale som viac naklonená tej Bratislave, nakoľko to mám oveľa bližšie a v Bratislave sa už vyznám. A aj som sa veľmi čudovala, keď mi prišiel ten e-mail, že som prijatá, pretože som skutočne nečakala, že som to dala. Neviem, prečo som sa tak podcenila, ale evidentne sa nemám až tak veľmi podceňovať. Budem to tu musieť vypratať.
To je ešte sranda. Táto osoba mi bude veľmi chýbať. Aké dobré, že si nemusíš nič vytláčať a všetko zdedíš po mne. Tak si predstav, že nad týmto som toľko času trávila, kým som to dala dokopy. Povedz mi niečo múdre do vlogu. Niečo múdre? Ja som múdra. Ja mám strašne rada tieto spontánne výlety do Lidla. Keď proste absolútne nič nepotrebujem, ale kúpim niečo do zásoby, alebo len tak, lebo chcem. Otec mal v kupónoch zadarmo takúto zmrzlinu. Túto. Ja akože tieto kornútkové nemám rada, ale tak bola zadarmo a on ju nechcel, tak som si zobrala na osvieženie. Tá samotná zmrzlina je dobrá, lebo je citrónová. Ale proste tie kornútky ja nemusím. Akože zjem ich, ale nie som ich fanúšik. Je to už oficiálne. Dnes som podala výpoveď. Vlastne som povedala, že nemám záujem predĺžiť zmluvu. A to znamená, že končím v tej škole, kde som doteraz pracovala. Bola to škola, do ktorej som ja chodila 9 rokov na základnú. A mám taký pocit, že sa mi tam ako keby urovnali nejaké tie veci v hlave. Také tie zlé spomienky som odohnala preč tým, že som tam začala pracovať a tým, že som bola v tom prostredí ako dospelá osoba. Takže toto som si splnila a tým pádom môžem ísť ďalej. Dostala som lepšiu ponuku a myslím si, že ma to posunie oveľa ďalej v kariére. A aj keď dneska sa ma pani zástupkyňa pýtala, že či nemám záujem ešte rok zostať na tejto pozícii a potom rok by som mohla učiť to, čo som chcela. Povedala som jej, že teda veľmi ťažká otázka, ale nechali sme to otvorené, ale myslím si, že som rozhodnutá proste opustiť ten priestor úplne, že maximálne navštíviť občas kolegyne. Oproti škole býva moja babka, takže aj tak tam občas zájdem. Ale rozumieme si, proste pracovne je to už pre mňa koniec. Prišiel mi list ešte v piatok aj z Nitry, aj keď som povedala, že už som prijatá, ale tak tu je to oficiálne. Samozrejme druhý papier, že uhradte 800 €. Rovnaké decko bude za chvíľku aj v rodinných prípadoch, toto sú ešte susedské, vidíte? Akurát mi odišla žiačka a ja idem dokončiť túto puzzle konečne, lebo už to tu mám fakt dlho a potrebujem hlavne rám na to kúpiť, ale snáď nejaký nájdem. Toto mám rada, keď všetko fičí ako má. Obe notebooky mi fungujú. Môj najlepší frajer mi zariadil všetko túto, čiže mi stiahol program na strihanie videí a ďalšie veci, ktoré budem potrebovať do roboty. A túto budem využívať asi na Sims, ale ešte uvidíme, ako to bude. Lebo jedno z týchto notebookov budem musieť nosiť aj do školy. Húči mi tu klíma, ale idem vám ukázať najlepšiu časť celého puzzle. Zoberieme si lepidlo. A ideme lepiť. Toto je fakt, že najlepšia časť. Toto ma baví najviac. Ale nie aj skladanie ma baví. Takú zaujímavú šišku som včera našla v Lidli. Celú noc bola búrka. Ešte teraz dačo ide. Tu síce svieti slnko, ale odtiaľ sa nejako mračí z Maďarska. Celú noc som ledva spala. Dneska je štátny sviatok. Nikde skoro ani duše. Ale ja idem do roboty, lebo dneska pracujeme. Prišiel ten čas toto všetko zbaliť a zobrať domov.
Tak som to tu pobalila, ale že stále tu mám pár vecí, takže toto niektorý iný deň zoberiem. Títo mi budú veľmi chýbať, aj títo vedľa. Aj keď teda srandy kopec s nimi bola a niekedy aj nervy kopec, ale aj tak mi budú veľmi chýbať a prídem ich pozrieť v júni, keď budú odchádzať. To som im slúbila. Už som doma a rada by som ukončila už tento vlog, pretože bude asi dlhšie než som čakala, aby som to zhrnula. Samozrejme som samé novinky. Dala som teda výpoveď v tej robote. Idem pracovať do novej školy. Dala som výpoveď v tomto byte a rozhodli sme sa s frajerom, že kúpime dom. A ten je v procese riešenia. Za tie týždne, ktoré to riešime, som si vytrhala polku hlavy a skoro som vyškrabala oči jednej osobe, ale to je vedľajšie. Opäť raz ma čakajú zmeny a ja nie som úplná kamoška so zmenami a veľmi sa bojím. Vždy som sa bála zmien, pretože som vždy musela výjsť zo svojej komfortnej zóny a teda aj tentokrát musím na viacerých miestach výjsť z mojej komfortnej zóny, ale zároveň s tým strachom je aj nadšenie a konečne teda všetko, čo som chcela, sa mi splní. Takže naozaj neviem, čoho sa bojím, ale nevadí. Určite sa teším viac, ako sa bojím. Uvidím, či vydám ďalší vlog, napríklad zo sťahovania a tak ďalej, alebo možno budete. Čo sa týka vlogov, určite chcem ďalej pokračovať a zase to tu trošku viac rozbehnúť, ale zároveň budem aktívna viac aj na TikToku, aspoň sa budem snažiť. Takže ak nenájdete nejaké nové video zo sťahovania alebo nejaký nový vlog nejak skôr, tak na TikToku ma asi nájdete, že možno tam budem robiť také menšie série videí. Každopádne ďakujem, že ste to sem dosledovali, ďakujem za každú podporu a budem sa tešiť pri ďalšom videu. Pa, pa!